Toto je premiér Robert Fico, vtedy ešte opozičný politik, pred 4 rokmi hromží na vládu, že v čase vysokých cien pohonných môd nič nerobí a mala by sa zobudiť. Pretože u našich susedov sú ceny pohonných môd nižšie. Dámy a páni, dnes je Robert Fico premiérom a situácia je identická. Aj tie ceny na benzínových pumpách sú identické. Ale Robert Fico sa tvári, že jeho sa to netýka. A keď mu to niekto pripomenie, ako sme to urobili my včera na tlačovej konferencii, tak zo seba vychrli ten najhorší nenávistný status voči mne. Voči mne. Pričom ja som ho len upozornil, aby plnil tie sľuby, ktoré dal voličom, že teda za jeho vlády bude lacnejší benzín, a on v reakcii na to uverejnil nenávistný, nedôstojný status, kde mňa vyobrazil v zvieracej kazajke. A teraz, ja by som na to povedal, že pre človeka, pre predsedu vlády, ktorého stovky psychiatrov označili za nespôsobilého vykonávať svoj úrad, je mimoriadne trúfalé na niekoho týmto spôsobom útočiť. Ale nechajme teraz bokom psychiatrické záležitosti, nechajme bokom alkohol a venujme sa podstate.